Pierre, croissant. Merci. Bonjour, mani, Eska, ako vám pomôžem? Dobrý deň, chcel by som vymeniť televízor, ktorý som u vás kúpil za menší rozmer. Oh là là, není problém, môžete zabaliť a poslať nám naspäť? OK, dáte mi adresu? Mani, Rue de Bellavie, 38, Paris. To mám platiť poštovné až do Paríža? Pri televízii nebude poštovný určite viacej ako 200 €. 200 €? Vy si snad zo mňa robíte srandu? Tak to monsieur! Ja není som srandista! Ja som Mani Company! Au revoir! Tak toto sa u nás nestane. Stabilný, bezpečný, spoľahlivý. Elektro e-shop roka TPD.sk. Chránime vás aj počas nakupovania na internete. ESET.